Vážené mestské zastupiteľstvo, vážení obyvatelia, dámy a páni, v zmysle zákona o obecnom zriadení, ako i článku 7 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva otváram 21. neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva v Dubnici nad Váhom vo volebnom období 2022-2026. Dovolte mi, aby som vás na dnešnom zasadnutí privítal. Vítam poslancov mestského zastupiteľstva, zástupcov médií, zamestnancov, obyvateľov mesta a samozrejme všetkých prítomných. Konštatujem, že na dnešnom mestskom zastupiteľstve je zo 17 poslancov prítomných 12, čím je zasadnutie uznášania schopné. Svoju neúčasť ospravedlnili pán poslanec Antal, pani poslankyňa Klačanská, pán poslanec Osuch, pán poslanec Poruban a pán poslanec Sojčík zo zdravotných dôvodov. Informujem vás, že zápisnica z 20. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva Dubnica nad Váhom zo dňa 24.9.2025 bola overená, čo svojím podpisom potvrdili overovatelia zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Alenu Mrázikovú, za overovateľov dnešného 21. neplánovaného zasadnutia určujem pána poslanca Ivana Baláža a pána poslanca Mariana Kontelíka. Návrhovú komisiu navrhujem v zložení predseda pán poslanec Michal Mučka, prvý člen pán poslanec Lukáš Bakita, druhý člen pani poslankyňa Iveta Dianová. Dávam hlasovať o predloženom návrhu, prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12, návrh bol schválený a návrhová komisia bude v zmysle rokovacieho poriadku spracovávať a predkladať návrhy na uznesenie ku konkrétnemu predloženému materiálu, ku ktorému sa uznesenie prijíma. S návrhom programu ste boli oboznámení ako v zmysle zákona o obecnom zriadení, tak aj rokovacieho poriadku aspoň 3 dní pred zasadnutím dnešného rokovania zastupiteľstva. Poprosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12, návrh bol prijatý. Chce niekto z poslancov navrhnúť zmenu dnešného rokovania? Ak nie, tak budeme pokračovať v zmysle schváleného programu. Rokovanie sa bude riadiť pod tlačou číslo 1. Je predložený návrh programového rozpočtu mesta na rok 2026 až 2028. Predkladateľom je Marian Michalička, vedúci ekonomického oddelenia. Marian, nech sa ti páči. Ďakujem pekne. Vážené vedenie mesta, vážení prítomní poslanci, dovolte mi ešte pred samotným rozpočtom oboznámiť vás s vyhodnotením pripomienok návrhu programového rozpočtu mesta na roky 2026 až 2028. Dňom vyvesenia návrhu programového rozpočtu mesta začína plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej môžu fyzické alebo právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu rozpočtu. V stanovenom termíne neboli mestu doručené žiadne pripomienky k návrhu rozpočtu. A teraz už k samotnému návrhu programového rozpočtu. Bude to pravdepodobne motom najbližších rokov pri predkladaní ekonomických materiálov, ale rozpočet sa zostavoval v čase výraznej ekonomickej neistoty a pod vplyvom konsolidačných opatrení, ktoré redukujú príjmy, ktoré je možné zo štátneho rozpočtu očakávať formou podielových daní. Aktuálne v roku 2025 je príjmom miest a obcí 55,1 % dane z príjmu fyzických osôb. Od 1.1.2026 to bude už iba 53 %. Pre Dubnicu nad Váhom predstavuje táto zmena zníženie príjmu o približne 360 000 eur. Súčasne rastú bežné výdavky tlačené infláciou a zvyšovaním minimálnej mzdy, pričom súčasťou konsolidačných opatrení je tlak na úsporu práve operatívnych výdavkov na každodenný chod samosprávy. Balansovanie medzi týmito kritériami nedáva veľa priestoru na zastavenie ambiciózneho rozpočtu, ktorý by uspokojil potreby a očakávania odbornej i laickej verejnosti. Stanoviská odborníkov, ktorí hodnotia verejné financie na Slovensku, sú k štátnemu rozpočtu skôr kritické.
Rada pre rozpočtovú zodpovednosť považuje rozpočet verejnej správy pre rok 2026 za nerealistický a plánovaný deficit vo výške 4,1 HDP za nedosiahnuteľný. Kritika smeruje do neprimeraných očakávaní vo výbere daní a absencii zásadnejších opatrení, ktoré by znižovali verejné výdavky. Často sa spomínajú premrhané príležitosti na znižovanie dlhu v čase hospodárskeho rastu a chýbajúca odvaha politikov aplikovať riešenia, ktoré by naštartovali ozdravenie verejných financií a zavelili na obradu rastúceho dlhu k jeho postupnému splácaniu. Rozpočtový tím, ktorý pripravoval najdôležitejší dokument mesta pre rok 2026, nebol pod takým tlakom ako experti na ministerstve financií. Mesto nemá dlh, ktorý by vstupoval do hodnotiacich kritérií dlhovej služby. Úvery, ktoré spláca, nie sú komerčné, ale poskytnuté štátnymi fondami za výhodných podmienok. Mesto nemá prázdne účty, ktoré by čakali na finančnú injekciu od štátu. Len pre zaujímavosť, úvery, ktoré má mesto momentálne načerpané zo štátnych fondov, zo štátneho fondu rozvoja bývania na rekonštrukciu bytov, respektíve priestorov na nájomné byty, sú poskytované za 1% ročného úroku. Úver, ktorý sme dostali na zariadenie pre seniorov, je úročený 0,5% ročne a úvery z Envirofondu 0,1% ročne. Mesto je pripravené na rast, má víziu a aj preto je rozpočet na rok 2026 z pohľadu objemu financií väčší ako ten predošlý a obsahuje zdroje na krytie významných projektov, ktoré dlhodobo rezonujú medzi obyvateľmi mesta. Dňa 21.11.2025 uplynie 24-mesačná výnimka z uplatňovania najprísnejších sankcií podľa zákona o rozpočtovej zodpovednosti, vrátane povinnosti schváliť na nasledujúci rozpočtový rok iba rozpočet s medziročne nerastúcimi výdavkami ako aj vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet. Ministerstvo financií Slovenskej republiky v nadväznosti na uvedené odporúčilo samosprávam, aby svoje rozpočty schválili pred týmto dátumom a aby ich zostavili bez uplatnenia sankcií dlhovej brzdy. Uvedené platí podľa usmernenia Ministerstva financií aj pre hospodárenie v roku 2026. Povinnosť schváliť na nasledujúci rok rozpočet bez nárastu výdavkov, respektíve vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet, sa tak bude vzťahovať až na rok 2027, ak tieto sankcie budú stále aktuálne. Rozpočet mesta na roky 2026 až 2028 sú rozdelené do 7 programov. Sú nimi plánovanie, manažment, kontrola, administratíva, služby občanom, bezpečnosť, kultúra a kultúrne dedičstvo, životné prostredie, starostlivosť o majetok mesta a jeho rozvoj a školstvo. Návrh rozpočtu pre rok 2026 až 2028 sa zostavuje ako vyrovnaný. Teraz stručne aspoň celkovým číslam v rozpočte. Rozpočtujeme bežné príjmy na úrovni 31 miliónov 102 000 eur, bežné výdavky 29 miliónov 996 000 eur. Bežný rozpočet rozpočtujeme ako prebytkový vo výške 1 106 000 eur. Kapitálové príjmy očakávame vo výške 11 miliónov 832 000 eur, kapitálové výdavky 21 miliónov 526 000 eur. Kapitálový rozpočet je schodkový vo výške 9 miliónov 694 000 eur. Tento schodok po započítaní prebytku bežného rozpočtu je krytý prebytkom príjmových a výdavkových finančných operácií vo výške 8 miliónov 587 000 eur. Celkový rozpočet mesta na rok 2026 je 51 miliónov 780 841 eur. Bežné príjmy v roku 2026 delíme na daňové príjmy v očakávanom príjme 14 miliónov 753 000 eur, nedaňové príjmy v objeme 4 milióny 606 000 eur, granty a transfery v celkovej výške 11 miliónov 743 000 eur. Kapitálové príjmy očakávame vo výške necelých 12 000 eur. Kapitálové granty v sume 11 miliónov 820 000 eur. Tieto sú určené najmä na konkrétne projekty realizované v našom meste v roku 2026, ako napríklad refundácia a rekonštrukcie budovy Mestského úradu, granty v rámci integrovanej územnej stratégie, cyklotrasa v meste, vodozádržné opatrenia, úver štátneho fondu rozvoja bývania na prestavby budov na nájomné byty, Smart Park základnej školy s materskou školou Centrum 1, dotácia z Fondu na podporu športu na výstavbu plavárne a grant na realizáciu strediska triedeného zberu. Poslednou časťou príjmov sú príjmové finančné operácie, kde podstatnou časťou je samotný rezervný fond. Z neho v roku 2026 rozpočtujeme
financie na financovanie najmä strediska triedeného zberu, dostavby skateparku, mestskej plavárne, plošnú rekonštrukciu komunikácií, chodníkov a parkovacích plôch v meste, chodníky a osvetlenia starého cintorína, transformáciu bývalého SOU na Štúrovej ulici na nájomné bývanie, spoluúčasť na projekte vodozádržných opatrení pri Mestskom úrade, smerovníky v meste, rekonštrukciu elektrických rozvodov základnej školy s materskou školou Pavla Demitru a kapitálové výdavky Mestskej príspevkovej organizácie DUMAT. Takisto v tejto položke rozpočtujeme aj očakávané prijatie úverov z Envirofondu na rekonštrukciu verejného osvetlenia v meste na mestskej časti Prejta. Všetky tieto spomenuté príjmy sú rozpísané v 45 podprogramoch výdavkovej časti rozpočtu, ktorý bol v zákonom predpísanej podobe zverejnený 4. novembra 2025. Ďakujem pekne. Marian, ďakujem ti veľmi pekne ako za spracovanie rozpočtu, čo je naozaj z roka na rok ťažšie. Zároveň aj za ten výklad a to antré, ktoré si k tomu uviedol, lebo myslím si, že to boli dôležité a relevantné informácie. Ja som rád, že to tu zaznelo. Naozaj tá situácia v súvislosti s financovaním samosprávy na Slovensku sa z roka na rok zhoršuje. Opäť sa máme podieľať na konsolidácii verejného dlhu, napriek tomu, že samosprávy sa na jeho tvorbe prakticky nepodielali. To percento je niekde okolo 2% z toho celkového dlhu štátu, na ktorom sa podieláme my ako samospráva, a tá zodpovednosť a to hospodárne, účelné a efektívne nakladanie s finančnými prostriedkami, tie úspory, ktoré sme si nakumulovali na financovanie a splácanie modernizačného dlhu, ktorý sa v každom jednom našom meste a obci nachádza, tak za to sme odmenení tým, že dostávame stále menej a menej prostriedkov z podielových daní, čo tvorí naše najväčšie príjmy z pohľadu príjmov samosprávy. Takže napriek tomu som rád, že ten rozpočet sa podarilo zostaviť, že je ambiciózny. Čakajú nás najväčšie, historicky najväčšie investície v meste. Ideme realizovať výstavbu plavárne takmer za 7 miliónov eur, čo je naozaj veľmi významná stavba, ktorú očakávajú viaceré obyvateľky, obyvateľia. Sám si to konštatoval už v tom návrhu predkladanom, že nás čaká naozaj ambiciózny rozpočet, takže som veľmi rád, že sa nám darí s pomocou všetkých ľudí, ktorí sú v tomto zapojení, či už sú to na Mestskom úrade, v rozpočtových príspevkových organizáciách, samozrejme poslankyň, poslancov, a všetkých, ktorí sa podieľajú na tom, že sa nám darí splácať ten modernizačný dlh aj napriek tej ťažkej situácii, ktorá je momentálne ekonomickej. Je naše mesto stále v popredí a medzi najlepšie hospodáriacimi mestami na Slovensku. Takže ďakujem. Určite máš na tom obrovskú mieru zásluhy aj s kolegyňami a s kolegami z ekonomického oddelenia. No a milé kolegyne, kolegovia, poslankyne, poslanci, informujem vás ešte o tom, že k uvedenému rokovali, keďže sa jedná o naozaj významný dokument, aj príslušné komisie, finančná, majetková, výstavby územného plánu a dopravy, životného prostredia, ekológie, školstva, športu a mládeže, ktoré aj komisia sociálna, ktoré zhodne odporúčajú tento návrh prijať. Viem, že sa netvorí ľahko ten rozpočet, viem, že mnohí by si tam vedeli predstaviť aj iné projekty, iné veci. Napriek tomu sú tam v balíkoch tranže alebo sumy, ktoré sa budú vedieť ešte prerozdeľovať, najmä čo sa týka opravy komunikácií a chodníkov, takže bude tam ešte priestor určite na diskusiu a na debatu. A chcem vás poprosiť, aby sme tento rozpočet podporili aj vzhľadom k tomu, čo tu už bolo povedané, že nás čakajú dlhová brzda a jej dikcie jednotlivých ustanovení, ktoré by mohli spôsobiť, že by sme išli vo výrazne obmedzenom režime, čo by pre naše mesto mohlo znamenať, že by sa niektoré tie investičné akcie nemohli zrealizovať. Takže ďakujem, otváram rozprávu k tomuto bodu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, tak ukončujem rozpravu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 125/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom po A schvaľuje rozpočet mesta na rok 2026, vrátane programov a podprogramov. Po B schvaľuje použitie rezervného fondu mesta v zmysle predloženej dôvodovej správy. Po C berie na vedomie rozpočet mesta na roky 2027 a 2028, vrátane programov a podprogramov.
Po D. Berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k návrhu rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom na roky 2026 až 2028. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 11, nikto nebol proti a jeden sa zdržal. Návrh bol prijatý. Ďakujem veľmi pekne. Pod tlačou číslo 2 je predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 4 z roku 2025, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie číslo 4 z roku 2024 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na území mesta Dubnica nad Váhom. Predkladateľom je zástupkyňa primátora Andrea Blajsková. Nech sa páči. Ďakujem. V rámci výkonu dozoru prokuratúry nad dodržiavaním zákonov o ostatných všeobecne záväzných právnych predpisov opätovne preskúmala okresná prokuratúra Trenčín všeobecne záväzné nariadenie mesta Dubnica nad Váhom číslo 4/2024 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na území mesta Dubnica nad Váhom. Výsledkom tohto prieskumu bol protest prokurátora. Prvé vytýkané ustanovenia sa nachádzajú v článku 2 a týkajú sa definície vozidla a definície osobného vozidla. V tejto súvislosti prokurátor uvádza, že vytváranie nových pojmov, ktoré vo svojej podstate menia alebo rozšírujú význam určitého pojmu vymedzeného v príslušnom zákone, nie je dovolenou činnosťou, na ktorú majú obce a mesta akékoľvek zákonné zmocnenie. Pokiaľ ide o vyčítaný rozsah definícií uvedených v príslušných ustanoveniach, navrhuje sa, aby Mestské zastupiteľstvo Dubnici nad Váhom protestu prokurátora vyhovelo. Navrhuje sa teda spresniť definície vozidla, osobného vozidla a bytu tak, aby boli v súlade so zákonom a zákonmi stanovené definície nerozširovali. Ďalšia vytýkaná časť sa nachádza v článku 9 odsek 8 a tento stanovuje, že parkovacia karta sa nevydá žiadateľovi, ktorý má v deň podania žiadosti o vydanie parkovacej karty evidovaný nedoplatok voči mestu na miestnych daniach alebo poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Prokurátor považuje toto ustanovenie za diskriminačné. Pri výkone samosprávy musí mesto rešpektovať všetky právne predpisy platné v Slovenskej republike, pričom jedným z nich je aj zákon o rovnakom zaobchádzaní v niektorých oblastiach a o ochrane pred diskrimináciou a o zmene a doplnení niektorých zákonov, inak povedané antidiskriminačný zákon. A nemôže si teda mesto pri výkone svojej samosprávnej činnosti vo všeobecne záväznom nariadení stanovovať akékoľvek podmienky, ale len také, ktoré sú v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky. V tomto prípade však mesto považuje tvrdenie prokurátora o tom, že porušujeme antidiskriminačný zákon za absolútne neopodstatnené. Mesto zavedením povinnosti úhrady nedoplatkov netrestá, ale motivuje občanov k zodpovednému správaniu a odmeňuje občanov, ktorí sú zodpovední a majú všetky svoje záväzky voči mestu uhradené. Zároveň sa mesto správa ako dobrý hospodár, tým, že chráni verejné financie, napomáha k hospodárnemu nakladaniu s finančnými prostriedkami mesta a motivuje občanov k riadnemu plneniu daňových povinností. Skutočnosť, že občan, dlžník, ktorý si neplní svoje zákonom stanovené povinnosti, nemá možnosť zakúpiť si najvýhodnejší typ parkovacej karty, teda nie je v žiadnom prípade možné považovať za diskrimináciu. Keďže sa protest prokurátora v časti týkajúcej sa článku 9 odsek 8 VZN číslo 4/2024 považuje za neopodstatnený, navrhuje sa, aby Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom protestu prokurátora v tejto časti nevyhovelo. Je potrebné upozorniť, že ak mesto nevyhovie protestu prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu mesta, môže prokurátor vyvolať súdny spor v rámci vyslovenia nesúladu všeobecne záväzného nariadenia so zákonom. Ostatné zmeny navrhované v tomto VZN vyplynuli z praxe a majú za cieľ umožniť splniť podmienky stanovené týmto VZN aj občanom nachádzajúcim sa v menej obvyklých situáciách a celkovo má za cieľ zjednodušiť proces vydávania kariet. Tieto zmeny sú popísané v priloženom materiáli. Ďakujem. Ďakujem. Informujem ešte, že k uvedenému rokovala aj finančná majetková komisia. Komisia výstavby územného plánu a dopravy, ktoré zhodne odporúčajú návrh schváliť v predloženom znení a otváram rozpravu k tomuto bodu, takže nech sa páči, ak sa niekto hlási do rozpravy. Ak nie, tak ukončujem rozpravu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Ďakujem.
Uznesenie číslo 126/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom po A sa uznáša v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno G zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení na všeobecne záväznom nariadení mesta Dubnica nad Váhom číslo 4/2025, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 4/2024 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na území mesta Dubnica nad Váhom zo dňa 26.6.2024, znení VZN číslo 1/2025 z 21.2.2025. Po B vyhovuje protestu prokurátora okresnej prokurátory Trenčín číslo PD 250/25/3309 2 zo dňa 22.8.2025 proti článku 2 odsek 1 písmeno B, C a M. Po C nevyhovuje protestu prokurátora okresnej prokurátory Trenčín číslo PD 250/25/3309 2 zo dňa 22.8.2025 proti článku 9 odsek 8. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 3 je predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 5 z roku 2025, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 9 z roku 2019 o rozsahu sociálnych služieb, o spôsobe a výške úhrad za poskytované sociálne služby v zariadení pre seniorov Dubina Dubina, adresa Podhájom, Dubnica nad Váhom. Predkladateľom je pani riaditeľka zariadenia pre seniorov Dubina, pani Iveta Kolmanová. Pani riaditeľka, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážený prítomný, predkladám vám návrh na doplnenie všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 9 z roku 2019 o rozsahu sociálnych služieb v zariadení pre seniorov Dubina. V mesiaci júl 2025 prebehla v zariadení pre seniorov Dubina v špecializovanom zariadení Prejta kontrola poskytovania sociálnej služby pracovníkmi inšpekcie sociálnych služieb Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorí pri vykonaní dozoru zistili nesúlad všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 9 z roku 2019 s paragrafom 17 odsek 4 zákona číslo 448 z roku 2008 o sociálnych službách. Na základe týchto zistení je potrebné upraviť všeobecne záväzné nariadenie v článku 14 odsek 8. Nové znenie tohto článku je nasledovné. Prijímateľ sociálnej služby v zariadení s celoročnou pobytovou sociálnou službou alebo týždennou pobytovou sociálnou službou s poskytovaním stravovania je povinný odobrať v rámci tejto sociálnej služby aspoň 2 jedlá denne, z ktorých jedno musí byť obed alebo večera. Ďalšou zmenou v návrhu je úprava príloh číslo 1, 5 a 8, ktoré stanovujú ceny za stravovanie. Platba za stravu sa skladá z ceny potravín, stravnej jednotky a režijných nákladov. Cenová úprava za spotrebované potraviny bola naposledy vykonaná 1.1.2023. Na potraviny realizujeme verejné obstarávanie. Pre výpočet ceny stravnej jednotky sme použili skutočnú spotrebu náhodne vybraného jedálneho lístka v mesiaci august. Použili sme jedálne lístky, kde sme zohľadnili použitie 3 druhov mäsa a bezmäsitého jedla v hlavnom chode, to znamená v obede, kde je najväčší počet strávnikov a najväčší počet vydanej stravy. V prílohe návrhu sa nachádzajú rozbory porovnania nákladov skutočnej a normovanej ceny potravín vo vybrané dni, vrátane jedálneho lístka v danom dni. Ceny potravín sa navyšovali v roku 2025 zmenou sadzieb dane z pridanej hodnoty a celkovým nárastom cien dodávateľov. Na základe uvedených rozborov navrhujeme navýšenie cien za strávnu jednotku o 1,10 € na deň,
čo predstavuje nárast na jedného klienta o 13,5 %, čo je 33 eur mesačne pri 30-dňovom mesiaci podľa druhu jedla a odobratej stravy. K uvedenému návrhu sme neobdržali žiadne pripomienky. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pani riaditeľke za predloženie návrhu. Ešte informujem, že k uvedenému rokovala aj finančná majetková komisia, ktorá odporúča návrh schváliť a otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, ukončujem možnosť hlásiť sa do rozpravy. Odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 127/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení mesta Dubnica nad Váhom číslo 5/2025, ktorým sa mení a doplňa VSN číslo 9/2019 o rozsahu sociálnych služieb, o spôsobe a výške úhrad za poskytované sociálne služby v zariadení pre seniorov Dubina MRO, kombinované zariadenie pod hájom 1291/119 Dubnica nad Váhom zo dňa 12.12.2019 v znení VSN číslo 2/22 zo dňa 27.4.2022 a VSN číslo 7/2022 zo dňa 14.12.2022, VSN číslo 4/2023 zo dňa 19.9.2023, VSN číslo 9/2023 zo dňa 13.12.2023, VSN číslo 3/2024 zo dňa 26.6.2024, VSN číslo 6/2024 zo dňa 13.12.2024, VSN číslo 2/2025 zo dňa 29.4.2025 a VSN číslo 3/2025 zo dňa 24.9.2025. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 4 je predložené nakladanie s majetkom mesta. Na prerokovanie je pripravených celkovo 6 návrhov. Pod bodom 1 je majetkovo-právne vysporiadanie časti ihriska v mestskej časti Prejta. Jedná sa o postupné odkúpenie pozemkov do vlastníctva mesta Dubnica nad Váhom. Predkladateľom pán poslanec Ivan Balaš. Ivan, máš slovo, nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň všetkým. Tak ako už pán primátor spomínal, mesto Dubnica nad Váhom má záujem postupne vysporiadať pozemky, ktoré sú súčasťou fotbalového ihriska v miestnej časti Prejta. V priebehu roku 2025 sa realizovala kúpa spoluvlastníckych podielov od známych vlastníkov. No a súhlas s vysporiadaním dali aj ďalšie dve spoluvlastníčky, a to pani Eva Bosáková a pani Helena Čeledová. A viac informácií, kompletné podklady sú v priložených materiáloch. Ešte dodám, že Komisia výstavby územného plánovania a dopravy odporúča schváliť tento návrh. Ivan, ďakujem. Ja len doplním, že aj finančná majetková zhodne odporúča schváliť a otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, myslím, že tu o tom už bolo povedané aj v minulosti, to nie je to prvýkrát, čo odkupujeme tie pozemky a zámerom a cieľom mesta je vysporiadať celé to ihrisko futbalové, ktoré je v mestskej časti Prejta. Takže odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie a ukončujem rozpravu. Nech sa páči. 128/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje odkúpenie pozemku parcela číslo KNE 187/501 orná pôda o výmere 2376 m2 a pozemku parcelné číslo KNE 187/503 orná pôda o výmere 1326 m2 v katastrálnom území Prejta od nasledovných spoluvlastníkov Eva Bosáková a Helena Čeledová do vlastníctva mesta Dubnica nad Váhom za celkovú kúpnu cenu za 78,35 m2, čo predstavuje spolu 412,9 eur a v zmysle ostatných podmienok. Prosím, prezentujte sa a hlasujte.
Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 4 bod 2 je opäť majetkovoprávne vysporiadanie inej časti ihriska v mestskej časti Prejta. Predkladateľom opäť pán poslanec Ivan Balaš. Nech sa páči, Ivan. Ďakujem. Tak ako v predošlom bode, aj tento je o fotbalovom ihrisku v Prejte. A ide teda o iné pozemky, ktoré sú v predložených materiáloch a zároveň aj o časť pozemku, ktorý tvorí verejné priestranstvo pri pozemku a nachádza sa pred špecializovaným zariadením pre seniorov. A ešte doplním k tomuto materiálu, že komisia takisto odporúča schváliť. Ďakujem. Ďakujem. Taktiež aj komisia finančná a majetková odporúča schváliť a otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem možnosť hlásiť sa do rozpravy. Odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. 29/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje odkúpenie nehnuteľnosti pozemku parcelné číslo KNE 185/501 orná pôda o výmere 4939 m2, pozemku parcelné číslo KNE 185/503 orná pôda o výmere 152 m2 a pozemku parcelné číslo KNE 185/504 orná pôda o výmere 272 m2 v katastrálnom území Prejta od spoluvlastníkov v zmysle priloženého materiálu do vlastníctva mesta Dubnica nad Váhom za celkovú kúpnu cenu za 1832,34 m2, čo predstavuje spolu 9656,43 eur a v zmysle ostatných podmienok. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12. Návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 4 bod 3 je žiadosť o zriadenie vecného bremena. Jedná sa o uloženie zemného kábla nízkeho napätia. Žiadateľ je Anton Košťál, bytom Nerudova, Dubnica nad Váhom, predkladateľom poslanec Ivan Balaš. Nech sa páči, Ivan. Ďakujem. Tak ako bolo spomenuté, žiadateľ je vlastníkom rodinného domu so súpisným číslom 705 na Nerudovej ulici v Dubnici nad Váhom. A k tomuto bude realizovať preložku elektromera a teda dôjde podľa projektovej dokumentácie k umiestneniu zemného káblového nízkonapäťového vedenia. A pri tejto stavbe bude dotknutý pozemok mesta KNE 5013, ktorý je vo vlastníctve mesta. A viac teda v priloženom materiáli a ešte doplním, že komisia výstavby územného plánovania a dopravy odporúča schváliť toto vecné bremeno. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu. Informujem, že k uvedenému rokovala aj finančná a majetková komisia, ktorá zhodne odporúča návrh schváliť. Nech sa páči, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Uznesenie číslo 130/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje zriadenie vecného bremena na časti pozemku parcelné číslo KNE 5013 v katastrálnom území Dubnica nad Váhom, spočívajúce v práve umiestnenia inžinierskej siete zemného káblového NN vedenia v práve jeho následného prevádzkovania, oprav a údržby v prospech každodobého vlastníka rodinného domu súpisné číslo 705, postaveného na pozemku parcelné číslo KNC 1395 za podmienok v zmysle predloženého materiálu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte.
Ďakujem. Konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12. Návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 4 bod 4 je žiadosť o zriadenie vecného bremena, uloženie inžinierskej siete, žiadateľka Emilia Gančárová, centrum, to je nové, áno? Dobre, OK. Trvalé bytom Centrum 2, Dubnica nad Váhom, predkladateľom pán poslanec Ivan Baláš. Nech sa páči, Ivan. Ďakujem. Žiadateľka je teda vlastníčkou pozemku s parcelným číslom KNC 414/1, konkrétne záhrada o výmere 1869 m2 a je teda vlastníčkou záhradnej chatky, ku ktorej bude realizovať novú elektrickú prípojku. Viac informácií nájdete v priložených materiáloch a ešte doplním k tomuto bodu, že komisia výstavby územného plánovania dopravy súhlasí so zriadením vecného bremena. Ďakujem. Ďakujem, informujem, že k uvedenému rokovala aj finančná majetková, ktorá taktiež zhodne súhlasí. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozprávu, dozdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Uznesenie číslo 131/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje zriadenie vecného bremena na častiach pozemkov parcelné číslo KNC 2400/222, KNC 441/5, KNC 455/7, KNC 441/2, KNC 442/2 a KNC 445/1 v katastrálnom území Dubnica nad Váhom, spočívajúce v práve umiestnenia inžinierskej siete elektrickej NN prípojky, v práve jej následného prevádzkovania, oprav a údržby v prospech každodobého vlastníka pozemku parcelné číslo KNC 414/1, záhrada o výmere 1869 m2 v katastrálnom území Dubnica nad Váhom za podmienok v zmysle predloženého materiálu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 4 bod 5 je odňatie nehnuteľného majetku zo správy správcu Centrum voľného času Dubnica nad Váhom. Jedná sa o budovu telocvične, spojovacie chodby, bývalej dielne a pozemky pod budovami a zverenie tohto nehnuteľného majetku do správy správcovi Dumat. Dôvodom je žiadosť o nenávratné finančné prostriedky z operačného programu Slovensko z eurofondov vo výške, myslím, viac ako 1,4 milióna eur na rekonštrukciu a umiestnenie fotovoltických zariadení v meste. Predkladateľom je pani zástupkyňa primátora, nech sa páči. Ďakujem. Predmetom odňatia majetku zo správy správcu Centrum voľného času Dubnica nad Váhom, ako už bolo spomínané, je odňatie nehnuteľného majetku zo správy súčasného správcu z dôvodu jeho následného zverenia do správy nového správcu Dumat, ktorý v súčasnej dobe má v správe ostatné časti objektu bývalej základnej školy v rámci predmetu svojej činnosti. Po schválení uznesenia týkajúce sa ho odňatia, respektíve zverenia majetku do správy správcu, bude pripravený v súlade s ustanoveniami zásad hospodárenia s majetkom mesta Dubnica nad Váhom protokol o odňatí a zverení majetku do správy nového správcu. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, ukončím rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia a ešte vás informujem, že k uvedenému rokovala aj finančná majetková komisia, ktorá odporúča návrh schváliť. Uznesenie číslo 132/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom (POA) schvaľuje odňatie nehnuteľného majetku zo správy správcu Centrum voľného času Dubnica nad Váhom, a to POA budovy so súpisným číslom 4220 telocvičňa, po B spojovacia chodba, po C budova so súpisným číslom 4219 základná škola, pavilon D, spolu s prísluchájúcimi pozemkami. Po B schvaľuje zverenie nehnuteľného majetku do správy správcu Dumat MPO, a to budova so súpisným číslom
1220 telocvičňa, po B spojovacia chodba, po C bodová so súpisným číslom 4219, základná škola pavilon D s prísluchajúcimi pozemkami a za podmienok v zmysle predloženého materiálu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 12, návrh bol prijatý. Potlačov číslo 4.6 je žiadosť o odkúpenie pozemku, žiadatelia Juraj Krajčovič a manželka Eva Krajčovičová, trvalé bytom Hájova, Dubnica nad Váhom, predkladateľom poslanec Ivan Balaš, nech sa páči. Ďakujem pekne. Manželia pán Krajčovič a pani Krajčovičová požiadali odkúpenie pozemku s parcelným číslom KNC 2100/179. Ide o pozemok o výmere 185 m2 vo vlastníctve mesta Dubnica nad Váhom. K tomuto bodu sú takisto priložené materiály a ešte k nemu doplním, že Komisia výstavby územného plánovania a dopravy odporúča Mestskému zastupiteľstvu konštatovať, že požadovaný odpredaj pozemku nie je v súlade so záujmami mesta Dubnica. Ďakujem. Ďakujem. K uvedenému informujem, že Finančná majetková komisia zhodne odporúča prijať takýto záver a otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, ukončujem rozpravu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 133/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom konštatuje, že požadovaný odpredaj pozemku parcelné číslo KNC 2100/179, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 185 m2 v katastrálnom území Dubnica nad Váhom, zapísaného na liste vlastníctva číslo 2600 do vlastníctva manželom inžinierovi Jurajovi Krajčovičovi a manželke inžinierke Eve Krajčovičovej, nie je v súlade so záujmami mesta. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov za hlasovalo 11, jeden sa zdržal. Návrh bol prijatý. Potlačov číslo 5 je dodatok číslo 5 k zriaďovacej listine Centra voľného času pod Hájom. Dubnica nad Váhom, predkladateľom je vedúca školského úradu a oddelenia školstva Zdena Bunčáková. Zdenka, nech sa páči. Ďakujem, vážený pán primátor, vážený prítomný. Predložený návrh dodatku číslo 5 k zriaďovacej listine Centra voľného času nám rieši hneď dve skutočnosti. Poprvé je to teda odňatie budov a pozemkov, ktoré boli v správe Centra voľného času ešte od roku 2010 a vlastník ich zveril do správy spoločnosti Dumat. To sme počuli vlastne v predchádzajúcom bode. A druhým dôvodom zmeny v zriaďovacej listine je aktualizácia zostávajúcich pozemkov v správe Centra voľného času z dôvodu, že už v roku 2017 bolo vykonané nové zameranie územia a vytvorený nový geometrický plán, ktorým sa zmenili parcelné čísla niektorých pozemkov v správe Centra voľného času, ale uvedená zmena sa nevykonala v zriaďovacej listine. V správe Centra voľného času naďalej zostáva budova označovaná ako dom. Teda je to budova, kde vykonáva svoju činnosť Centrum voľného času a pozemky parcelné číslo KNC 2300/136/137/553. V návrhu dodatku číslo 5 je upravený bod číslo 13 vecné a finančné vymedzenie spravovaného majetku. V uvedenom bode sa vypúšťa nehnuteľný majetok odobraný zo správy Centra voľného času a upravujú sa zostávajúce pozemky, ktoré zostávajú teda v správe Centra voľného času, ako aj celková hodnota zvereného majetku do správy Centra voľného času. Ostatné časti v zriaďovacej listine zostávajú nezmenené.
Zdenka, ďakujem veľmi pekne. Ešte informujem, že k uvedenému rokovala aj komisia školstva, ktorá odporúča tento návrh schváliť. Otváram rozpravu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Uznesenie číslo 134/2025. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje dodatok číslo 5 k zriaďovacej listiny Centra voľného času pod hájom 1356 Dubnica nad Váhom zo dňa 1.4.2002 v tvare úplného znenia zo dňa 4.2.2010 a dodatku číslo 4 zo dňa 6.7.2015. Ostatné ustanovenia zriaďovacej listiny Centra voľného času pod hájom 1356 Dubnica nad Váhom zo dňa 1.4.2002 v tvare úplného znenia zo dňa 4.2.2010 a dodatku číslo 4 zo dňa 6.7.2015 zostávajú nezmenené. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 12 prítomných poslancov hlasovalo 12, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 6 je interpelácia poslancom. Je to posledný bod, ktorú týmto otváram. Nech sa páči. Pani poslankyňa Iveta Dianová, nech sa páči, Ivetka. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcela poďakovať vedeniu mesta, ako aj všetkým poslancom, za schválenie postupného odkupovania pozemkov pod ihriskom mestskej časti Prejta, ako aj konkrétne odkupovanie týchto pozemkov. Určite bude z toho potom po opravách a úpravách veľmi pekné veľmi pekný športový areál pre aj mladých, aj starších v našej mestskej časti. Ďakujem všetkým. Ďakujeme pekne, Ivetka. Myslím, že môžem hovoriť aj za ostatných, že radi podporíme takéto návrhy viac ako 20 rokov. Je tomu, že sa tam nepohlo, neurobili sa žiadne kroky v tejto veci. Je tam aj nejaký nevysporiadaný ďalší nehnuteľný majetok umiestnený práve na týchto parceliach, takže ja sa veľmi teším z toho, že sa darí práve aj za tvojho pôsobenia a za tvoje gestie komunikovať s tými spoluobčanmi aj s pomocou tých ľudí, ktorí sa tam tomu venujú, pán Zigo a ďalší futbalistov, presvedčiť ľudí, aby odpredali ten majetok do majetku mesta a následne budeme môcť do neho investovať a vytvoriť tam vlastne takéto podmienky, ktoré tam už dnes nejakým spôsobom, ale veľmi provizorne fungujú, keďže do cudzieho majetku sa investovať nedá, tak aj ja sa z toho veľmi teším a ďakujem za to všetkým, ktorí ten návrh podporili a samozrejme aj tebe, aj všetkým, ktorí sa podieľate na tom vysporiadaní toho majetku. Ďakujem. Ak už nemáme ďalšie interpelácie, tak vážené mestské zastupiteľstvo, vážení obyvatelia, dámy a páni, po prerokovaní schváleného programu sme dospeli k záveru dnešného zasadnutia. Ďakujem vám za účasť a 21. neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva týmto vyhlasujem za ukončené.